Mám pre vás dve správy. Prvá je, že každý z vás je jedinečný. A tá druhá, že to je presne váš problém. Tak napríklad, predstavte si, že ste po bujarej oslave a ako to už tak býva, chytí vás neskutočná migréna. Čo urobíte ako prvé? No predsa vezmete si tabletku na bolesť hlavy. Ale ktorú? Keby sme tu teraz boli spolu v Sone, spravili by sme si malú epidemiologickú štúdiu. Videli by ste, že časť ľudí by sa prihlásila pri paralene, pretože im zaberá lepšie. Niekomu zase zaberá lepšie Ibalgin alebo Nalgizin. Niektorí by sa prihlásili aj dvakrát, však áno. A potom by tu bola malá smutná skupinka ľudí, ktorí by nedvihli ruku vôbec, pretože vedia, že im nič nezaberá. No, ono je to síce pri bolesti hlavy nepríjemné, ale tá po pár hodinách, pri najhoršom po pár dňoch pominie. Za to, keď vám nezaberie liečba u vážnejších ochorení, ako napríklad pri nádore obličky, to už máte seriózny problém. To, že sme všetci jedineční, znie na prvý pohľad fajn, avšak má to svoje zjavné nevýhody. Napríklad to, že jedinečné sú aj naše choroby. Tak ako časti ľudí nezaberie žiadna tabletka na bolesť hlavy, tak je skupina pacientov s nádorom obličky, ktorým nezaberá prvá línia liečby, teda lieky prvej voľby, aj keď sú títo pacienti a ich diagnóza papierovo úplne identickí ako všetci ostatní. Problém ale je, že bez toho, aby sme vyskúšali liečbu u všetkých, nemáme ako vopred zistiť, komu to zaberie a komu nie. A pritom títo pacienti by mohli dostať iný typ lieku a nestrácať čas. Možno z môjho rozprávania začína byť tak trochu jasné, že sa snažím predpovedať veci. A skúšala som už naozaj všeličo. Napríklad veštenie z kryštálovej gule, alebo vykladanie tarotových kariet, alebo zapojiť tú chobotnicu, ktorá vie predpovedať výsledky futbalu, ale nič z toho sa príliš neosvedčilo. Za to exaktný vedecký prístup pomocou prognostických a prediktívnych biomarkerov sa zdá byť sľubnejší. Biomarker je všeobecný názov pre akékoľvek molekuly, ktoré nejakým spôsobom odrážajú, čo sa v tele deje a ktorých hladinu dokážeme merať. Napríklad určite sa vám už stalo, že ste prišli k lekárovi, sestrička vám píchla do prsta, odobrala kvapku krvi, niečo zvláštne s tým spravila a po chvíli zahlásila, že CRP je 23. To CRP, ktoré vám práve zmerali, je všeobecný biomarker zápalu. To znamená, že jeho hladina stúpne vtedy, keď prekonávate nejakú infekciu, pretože CRP je súčasťou imunitnej odpovede organizmu na prítomnosť nejakých patogénov. A takýchto molekúl, ktoré sú nejakým spôsobom spojené s nejakým javom, poznáme v ľudskom tele veľké množstvo. Podstatou väčšiny ľudských ochorení je vlastne narušenie rovnováhy, ktoré vedie k zmene hladiny tej či onej látky, čo reťazovou reakciou rozhodí všetko ostatné. To už je smutný fakt biológie bunky, ale my ho môžeme využiť v náš prospech, pretože práve tieto molekuly nám nechtiac prezradia nielen to, čo sa deje práve teraz, ale aj to, čo sa možno bude diať. Mojou prácou je práve hľadanie takýchto biomarkerov. A zameriavam sa na špeciálnu skupinu molekúl, na tzv. Nekódujúce RNA. Teraz vám pravdepodobne napadla otázka, čo pre Boha je RNA a prečo je nekódujúca. Štruktúra všetkej RNA je veľmi podobná, čo si môžeme ukázať na našom drsnom figurantovi, ktorý nápadne pripomína profesora Masaryka. RNA je reťazec, ktorého kostra je tvorená cukrom ribózou. Na ňu sú zavesené tzv. Bázy, ktoré tvoria sekvenciu RNA. Tak ako postupnosť a kombinácia písmen vytvorí nejaké slovo, tak postupnosť a kombinácia báz vytvorí sekvenciu RNA. Tie bázy sa volajú adenín, guanín, cytozín a uracil. 4 písmená RNA abecedy. Podľa uracilu vlastne poznáme, že sa jedná o RNA, pretože DNA je veľmi podobná, akurát má niektoré malé zmeny v štruktúre. Tak napríklad, miesto uracilu DNA obsahuje tymín. Ďalším rozdielom je, že kostra DNA nie je tvorená ribózou, ale deoxyribózou. A ešte tretí rozdiel je, že štruktúra DNA má typickú dvojzávitnicovú formu. To ste určite niekde videli, vyzerá to ako také točité schodisko. To by náš drsný figurant bol ešte o niečo drsnejší, pretože by nemal jeden reťazec, ale rovno dva, ktoré by boli spojené cez bázy. Napriek rozdielom, ktoré som tu uviedla, sú DNA a RNA vo veľmi úzkom vzťahu. Molekuly DNA obsahujú genetickú informáciu na vytvorenie jedného celého človeka. Je to veľmi vzácny templát, ktorý si všetky bunky veľmi chránia.
takže sa k tomu správajú ako ku knihe, ktorú si nikto nemôže požičať domov. Ale môžete si vytvoriť kópiu častí, ktoré vás zaujímajú. Môžete si ich prefotiť. Pokiaľ si vytvoríte kópiu častí, ktoré sú tzv. Kódujúce, dostanete RNA, ktorá bude ďalej spracovaná a vznikne z nej proteín, teda fyzická stavebná molekula buniek. Takýchto úsekov je v DNA len niečo tesne pod 2%. Celých 98% nazývame nekódujúce úseky, pretože keď si ich prekopírujete alebo prefotíte, dostanete RNA, ktorá neobsahuje genetickú informáciu na vytvorenie proteínu, takže nebude ďalej spracovaná. Niektoré takéto nekódujúce úseky sa nemôžu ani dokonca prefotiť do RNA. Predstavte si to tak, ako keby v tejto obrovskej kuchárskej knihe, ktorá má celkom 600 strán, bolo iba 12 strán obsahujúcich nejaké konkrétne súroviny. A to sú práve proteín kódujúce gény. Všetko ostatné by boli veľmi zložité a presné inštrukcie na to, čo, kedy a ako s týmito surovinami urobiť tak, aby z nich vzniklo nejaké chutné jedlo. A to sú práve nekódujúce sekvencie, z ktorých prepisom vznikne nekódujúca RNA. Dnes už rozlišujeme veľké množstvo rôznych nekódujúcich RNA, mňa však zaujímajú iba dve skupiny. Dlhé nekódujúce RNA a mikroRNA. Mikro preto, lebo sú na pomery nekódujúcich RNA relatívne krátke. Keď si to predstavíme ako slovo, tak mikroRNA by boli dlhé 21 až 25 písmen. Na druhej strane dlhé nekódujúce RNA sú na pomery nekódujúcich RNA, no dlhé. Sú to reťazce, respektíve slova o dĺžke 200 písmen a viac. Dlhé nekódujúce RNA aj mikroRNA majú niečo spoločné. Fungujú ako taký termostat. Pomáhajú regulovať tvorbu iných molekúl tak, aby ich vznikalo tak akurát. Predstavte si, že by ste vo svojej obývačke vypli vykurovanie. To, či to bude príjemná obývačka alebo ľadové peklo, závisí na tom, či je práve zima alebo leto. Kontext je veľmi dôležitý. A podobne aj u nekódujúcich RNA veľmi závisí na tom, aby boli v správnom množstve, na správnom mieste a správnom čase. Pokiaľ je niektorý z týchto parametrov vychýlený, to znamená, že niektoré nekódujúce RNA vzniká viac alebo menej, než by malo, prispieva to ku koktejlu nežiaducich faktorov, ktoré povedú k vzniku nádoru s nejakými superschopnosťami. Napríklad extrémna odolnosť, rýchly rast, nesmrteľnosť alebo neviditeľnosť pred imunitným systémom. Dobrou správou ale je, že nekódujúce RNA je relatívne ľahké merať takmer v akomkoľvek vzorku tkaniva alebo telovej tekutiny. Dnes je pre dôkladné vyšetrenie pacienta potrebná tzv. Biopsia, teda odber samotného nádorového tkaniva. Nekódujúce RNA je možné merať nielen v takejto biopsii, ale častokrát aj v krvi alebo v moči, čo je pre pacientov nepochybne o mnoho príjemnejšie a pohodlnejšie, než musieť podstúpiť operačný odber biopsie. Mojím cieľom teda je hľadať také nekódujúce RNA, ktoré sú spojené s horším priebehom ochorenia alebo s horšou odpoveďou na liečbu, ako je to u väčšiny pacientov. Pokiaľ ste ale chceli hneď zajtra ráno ísť za svojim lekárom a požadovať spresnenie liečby na základe mikroRNA, to žiaľ Bohu ešte nie je v ponuke. Ale keď všetko pôjde dobre, budem v roku 2076 šťastne na dôchodku, ale možno niektoré z mojich výsledkov prispejú k tomu, že si všetci budeme môcť užívať medicínu budúcnosti a liečiť sa o trochu presnejšie, o trochu viac na mieru než dnes. Alebo ešte lepšie, liečeniu úplne predísť.